Čaute, čaute, volám sa Kix a vítam vás v ďalšom dieli Sneakerstar. A keďže sa nám blížia Vianoce a vianočný čas, tak tento týždeň si predstavíme novinku od ASICSu a to sú ASICS Christmas Pack. Klasicky začíname colorwayom, ktorý hodnotím osmičkou. Tieto dva modely boli inšpirované dvomi filmy, a to je Jack Frost a Bad Santa, a sú v dvojfarebných kombináciách, ktoré niekomu sa môžu páčiť a niekomu nie, tak preto osmička. Materiál pri obidvoch modeloch hodnotím osmičkou. Pri obidvoch modeloch bola použitá brúsená koža, čo v podstate nie je vôbec zlý materiál, ale tým, že je tá koža brúsená, sa trošičku ťažšie čistí a preto tie dva bodíky dole. Jedna z najdôležitejších častí je komfort, klasicky. A ten hodnotím 9 pri týchto modeloch, pretože celkovo ASICSy skvelý systémom, ktorý sa nachádza vo vnútri podrážky, sú naozaj pohodlné. Ja osobne mám už 2 modely a veľmi rada ich nosím. Tak preto 9 a myslím si, že nie ničo. Posledným hodnotením je cena a cenu hodnotím 7. Je to trochu nižšie hodnotenie, pretože tieto modely sú aj celkom drahé. Cena sa pohybuje v Čechách okolo tých 3490 až 3690 korún českých. Na Slovensku je to od tých 130 až po 135 eur, čo je celkom dosť vysoká cena na tieto tenisky, podľa mňa, lebo nie sú zrovna až tak výnimočné, ani to nie je žiadna špeciálna kolaborácia, tak preto si myslím, že tá cena je trošku vysoká. Takže kto chce, ten kúpi, kto nie, nie. Na záver celkové hodnotenie, ktoré nám vôbec nevyšlo zlé, je to 8. A pokiaľ neviete, čo pre svojich blízkych, alebo sami nemáte ešte žiadne vianočné boty, tak si myslím, že toto je pre vás ideálny kúsok. A určite by ste mali na ne pozrieť. A kto ešte nemal ASICSy na nohách, tak naozaj ich vyskúšajte, naozaj sú pohodlné. Čaute, vidíme sa zase o 2 týždne.